iba stolná lampa a kniha. Túto etapu života som podrobne spracoval v dvojzväzkových memoároch. Etapu tvorby som týmito zväzkami ukončil a započal som etapu činu. V súčasnosti sa paralelne s výskumom mojich dvojzväzkových memoárov venujem podetape činu, to jest aplikácii štruktúry mojich ideí. Bolo by teda nenapraviteľnou chybou nevyužiť moje myšlienky z etapy tvorby. A preto som z mojich žiakov zostavil kolektív malých hercov, ktorí sa vám predstavia v mojej komédii Bôžik. Keďže spätná reakcia publika nebýva vždy taká oduševnená, ako by si moje dielo právom zaslúžilo, však rozhodol som sa prizvať pána Štepana, ktorý jasne naznačí publiku dokonalosť tohoto diela. Čo by som povedal na záver? V komédii Bôžik od profesora Krištofa Makulu, to som ja, účinkujú Eros, Milanko Zálusk a Katka Studienka Jarka Kotočová. Pán Štefan. Tak, pán Štefan, ako sme sa dohodli, dobre? Vy by ste sa mi zasmial tu, keď mi dokončí Jarka tento verš, potom by ste sa mi zasmial tu, keď dokončí celý verš, tam by ste sa mi zasmial strašne. A potom by som vás, pán Štefan, poprosil tu, keď Erosko dopovie tento dlhý verš, tak na záver toho verša. Dobre, tak budem sa smiať tu, túto strašne. Áno. Tuto na konci tohoto verša. Áno. Tuto by som sa mohol tak sporadicky. A na konci, že by som to završil huronským rehotom. No to by deti veľmi potešilo. A viete? Viem? A ja by som mohol pridať ešte potlesk. No to by bolo nádherné. A viete? Viem, ukážte. Tak to by sme tam dali, pán. Takže by sme to hneď na začiatku, viete? Absolutne by som bol zabudol. Nie som to len, áno. 100 korún sme sa dovolili, dobre? No. Ďakujem. Boli v poriadku, viete? Môžete si skontrolovať, sadnite si. Trebársky. Áno. Milí rodičia, vážení hostia, milý pedagogický zbor, prajem vám príjemný umelecký zážitok.
156. To sú plinári. Ach, ty beštia. Z posla lásky Praha si spravila. Opäť sa potvrdza tá pravda od veka, že láska môže nám zabiť i človeka.